Lidičky, nevydržal som to, hneď ráno som otvoril tento Afnan Rare Reef, pozrite sa na ten flakoník, pekne ťažký, krásny, nevedel som sa dočkať, kedy to porovnám s Rayhan Pacific Aura, ktorá je veľmi, veľmi blízko Pacific Chillu, ktorý ja zbožňujem, a podľa tohto flakonu, koľko chýba z toho parfému, môžete usúdiť, mám ho strašne rád, lenže toto vydrží len do 5 hodín, tak som dúfal, že toto bude len lepšia verzia, ktorá vydrží dlho, ale hneď v úvode videa sklamem ľudí, ktorí čakajú vernú kópiu na Pacific Chill. Takisto som sa sklamal aj ja, ale nič to na tom nemení, že toto je strašne krásny parfém na leto a hlavne vydrží dlho. Ja som to nastriekal na kožu niekedy okolo 8 ráno, stále to tam cítim, ale toto má od Pacific Chillu na míle ďaleko. Sú tam nejaké tóny, nejaké náznaky, ale veľmi, veľmi ďaleko. Tu je prominentný grapefruit, meta, citrusy, koriander, kdežto Rayhan Pacific Aura je krásny čajový, pomarančový, metový vibe, presne ako Pacific Chill, normálne chill na pláži na nejakom lehátku s nejakým drinčikom, úplná nádhera, takže toto je verná kopia, žiaľ Bohu, to vydrží len do 5 hodín, 5-6 hodín. Dúfal som, že toto to fixne, nefixne to, lebo je to strašne ďaleko od tejto DNA na Pacific Chill, ako hovorím, už sa opakujem. Takže, ale hovorím, nič to nemení na fakte, že je to nádherný letný parfém, vrelo vám ho odporúčam, ale Pacific Chill nečakajte. Takže toto bol Afnan Rare Reef a my sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.